sa porozprávame, čo sa bude diať. Dobre, chvíľočku, smrťa. Hej, ona bez čoček nepočuje. Hej, á, dobre. Zajímavé, bez čoček človek nepočuje. Ona na jedno ucho nepočuje. A na jedno ucho nevidí, ne? Hej, dobre. Takže, tak ako všetci pred vami, vidíte vonku, postavíte sa na plošinku, už sa nepozeráte dole. Dobre, pozeráte sa pred seba, ja zrobím rýchlo jednu kontrolu. Ruky rozpážiť. Hlava do zaklonu, odpočítavame 3, 2, 1, jump. Na jump, prepadnú cez tú plošinku, alebo sa odrazu zmierne. Dobre? Základ je, aby ste šli po grupu. Dobre? Keď ten naučí sa držmovanej, potom ešte. Dobre, letíte dole, spodne uvratí, keď vás hlavno začne brzdiť, ucítite to na nohách, vtedy si dávate ruky za hlavu, ale ste pred presne. Tak držíte 2 najsilnejšie pohupy, 2, 3 po väčšinu, potom znovu rozpažíte čo najviac a pozerajte sa kam. Vyš má svojich nôh, nie. Vyš má svojho. Hore, budeš vysieť dole hlavu, keby si sa pozeral hore, tak vidíš stromy. Hej. Takže sa budete pozerať, už prišla svoj nôh. Tým pádom uvidíte, ale zvokne strojovú lánu, z ktorého je to základný. Lano môže prísť na pravú ruku, na ľavú, spredu, dozadu. To znamená, že čím skoro chytíte, tým skôr budete hore. Takže lano chytiť, urobiť len takýto maličký oblúčik, dotiahneme karabinu do ruky. Máte obidve ruky voľné, to znamená jedna karabina s kilánom do jednej ruky, druhá karabina na postroji do druhej ruky a cvaknúť ich obidve do seba, podľa možnosti je s lánom, hej. Takto. Dobre. To je všetko, hej. Ako náhle cvaknete, rozpaží ruky, aby sme na ne videli. Dobre, skúšaj si to, prosím ťa. Môžem si zvýbať čočky. Aj ten učíte, hej. Tak, poď, skúšaj tak ty, aby sme mali to na ramu. Čo to je? No, to je... No, poď, vypoď. Nie, nie, na ram. Môj, čo je za mnou. Ja už som to za pravej. Tak, teraz sa čupí. Sadí, sadí. Hej. Tak, poď, na to. Dobre. Nese doma pri kompe pod s nami vol. Pano si pýta, pano, čo si zaľúbený, či čo pije? Zabudni na stres, zabudni čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, bola slnko.
cíti rovnako na všetký z nás. Tak sa nemrač, ale zahodni na stres. Zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň. Voľa som tom pár.